Ahoj, vítam ťa v podcaste Psychéme. Volám sa Ema a budem tu rozprávať o témach, ako sú duša, vedomie a kreativita. Ďakujem, že ma počúvaš. Vítam vás pri druhej latinskoamerickej epizóde. A na túto epizódu som sa extrémne tešila už vlastne od začiatku, kedy som sa začala pohrávať s myšlienkou mať podcast, tak mi bolo jasné, že jednu epizódu potrebujem venovať môjmu pobytu v Latinskej Amerike, pretože je to vlastne neodmysliteľná súčasť mojej cesty a vlastne aj toho, ako som sa k myšlienke mať podcast alebo začať tvoriť podcast dostala. A vlastne tá Latinská Amerika naozaj bola jednak obrovskou mojou osobnou transformáciou, ktorá vlastne vyvršila do toho, že som cítila, že chcem začať tvoriť inak a zároveň aj žiť inak a celé ma to vlastne úplne zmenilo. Logicky mi na tejto epizóde veľmi záležalo aj záleží až do takej miery, že som si uvedomila, že som sa ju bála nahrať, že som ju dlho odkladala a naozaj teraz je ten moment, kedy tú ilúziu tej dokonalosti lámem, pretože si uvedomujem, že ja síce môžem mať v hlave nejakú víziu dokonalej epizódy, ale nikto ju okrem mňa nemôže počuť. A že musím nahrať to, čo dnes zo mňa vypadne a nesmiem sa kontrolovať, že či tu poviem všetko, čo som chcela, či to bude také, ako som si predstavovala, pretože vlastne tá ilúzia tej dokonalosti o tejto epizóde mi veľmi úspešne bránila začať s jej nahrávaním. Takže dnes sme tu a dnes vám chcem porozprávať jeden príbeh srdca. A tento môj osobný príbeh mi dal vlastne dal mi nesmierne veľa lekcií, ale jedna z nich je, ako fungujú túžby srdca a ako s nami naša duša komunikuje skrz túžby a emócie, ktorým na prvý pohľad možno nerozumieme a možno nevieme, že čo za nimi je. A musíme skočiť do toho neznáma. Pre mňa táto lekcia presne spočívala v tom, ako som sa dostala do Latinskej Ameriky, kde som bola necelých 9 mesiacov a ja som teda bola primárne v Argentíne a kde som bola na študijnom pobyte a popri tom som navštívila aj Uruguay, Peru a Brazíliu. No pre mňa celý tento pobyt v Argentíne predstavuje veľkú kapitolu v mojom živote, pretože ten, kto odišiel do Argentíny a ten, kto sa z nej vrátil, nebol ten istý človek, nebola to tá istá Ema. A naozaj celá táto etapa môjho života sa stala tak nejak sama. Naozaj som presvedčená o tom, že každý z nás má takéto túžby srdca, ale možno niekedy ich trošku ignorujeme, alebo ich nechceme vidieť, alebo sa ich veľmi bojíme. A tento môj príbeh a táto epizóda má jednak slúžiť na to, aby som sa možno trošku otvorila, bola trošku osobnejšia, ale zároveň by som bola veľmi rada, keby to možno niekoho z vás inšpirovalo žiť viac podľa srdca a viac nasledovať tie svoje túžby. Tak aby som sa vlastne vrátila úplne na začiatok, tak to sme vlastne v januári minulého roka, kedy sme vlastne na konci januára mali na škole deadline na podávanie prihlášok na Erasmus. A teda ja som bola po dosť takom ťažšom roku alebo ťažšom období, že ani som si nebola úplne istá, že či na nejaký Erasmus chcem ísť. Aj napriek tomu, že som vlastne od strednej vždy hovorila o tom, že chcem ísť na Erasmus, chcem ísť do zahraničia,
Ja som jednoducho typ, ktorý miluje cestovanie a miluje cudzie kultúry a vždy to bola nejaká moja vec. Ale som si vlastne ani nebola úplne istá, že či by som tak kde chcela ísť, či by som to zvládla, či by som na to mala energiu. A z toho výberu, čo som tam vlastne našla, čo ma nejak zaujalo, bolo teda, mala som tam Španielsko, Madrid a Argentínu, Buenos Aires. A k čomu sa chcem dostať? Je vlastne k bodu, alebo naozaj k jednému takému prezreniu, alebo neviem ani, ako to mám nazvať. Ja som v týchto dňoch, kedy som sa nejak zamýšľala nad tým, že či teda ísť na ten Erasmus, alebo neísť na Erasmus a teda, že ak ísť, či si mám dať prvé to Španielsko, alebo tú Argentínu, alebo čo. Tak mala som jednu meditáciu, jednu vedenú meditáciu, vlastne v tých dňoch som nejak meditovala. A v tej jednej meditácii, ktorá vlastne vôbec ani nebola na túto tematiku nejakého rozhodovania sa alebo tak, som dostala takú víziu. A v tej vízii ja som akoby videla svet z hora. Dúfam teda, že teraz to nebude znieť veľmi vúvu, ale ja teda veľmi veľa meditujem a v meditáciách mám taký nábeh dostávať veľmi silné vízie a veľmi silné vnemy. Takže tak. No a teda vlastne ja som meditovala a ja som zrazu videla vlastne svet alebo mapu sveta z hora a videla som to Španielsko a videla som Argentínu, vlastne celý svet. A ja som ako keby videla, že ja mám ísť do Argentíny, že ja pôjdem do Argentíny a videla som ako keby, že som sa vlastne preniesla z toho miesta, kde sa nachádza moje telo, do Argentíny. A to bol vlastne to, čo som videla, ale zároveň ja som to fakt cítila. Ja som v tej meditácii a v tom otvorenom stave vedomia ja som naozaj cítila, že Argentína je to, kde idem. A vlastne, keď som sa zobudila z tej meditácie, tak ja som nie, že cítila, že mám ísť do Argentíny. Ja som cítila, že ja idem do Argentíny. Jednoducho v tej meditácii, ktorá trvala asi pol hodinu, sa stalo niečo, čo ako keby rozhodlo. Ono by som to asi nazvala tak, že tá moja duša sa rozhodla, že ideme do tej Argentíny, alebo mi dala vedieť, že počúvaj, my fakt ideme do tej Argentíny, zvedom si to a napíš tú Argentínu na tú prvú možnosť. A naozaj, keď som sa zobudila z tej meditácie, ja som mala neskutočný pocit istoty, že ja do tej Argentíny idem. Je to taký pocit, o ktorom niečo tak jednoducho isté, ako keby sa ma niekto opýtal na meno. Že jednoducho ja viem, že sa volám Ema. Hej? A toto je moje meno a hotovo. A tento pocit ma v podstate viedol celým pol rokom, pretože napriek tomu, že ja som tú prihlášku odovzdávala koncom januára a meditáciu som mala v januári, tak vlastne výsledky toho výberového konania boli niekedy, myslím, že koncom júna alebo v júli, niečo také. A najlepšie na tom je, že keď som sa to dozvedela, tak vlastne ja som nebola prekvapená. Pretože nebudeme si klamať, proste podvedome, ja som to vedela, že ja tam idem už od toho januára. A jednoducho tá hmota, tá fyzická realita mala dobeh pol roka. Jedna vec je cítiť niečo tak silné z tej hĺbky srdca a cítiť, že toto je ono, že niečo ma tam strašne ťahá. A druhá vec je, že ja som vlastne vôbec netušila, že prečo, alebo že čo sa deje. Pretože, ako úprimne povedané, ja som nikdy, ako takto, tým, že
viem po španielsky a veľmi tiahnem aj k magickému realizmu a k Latinskej Amerike, k Španielsku a tak ďalej, tak Latinská Amerika určite vždy bola niečo, čo som chcela navštíviť. A môjim obrovským snom bolo vždy navštíviť Peru a Machu Picchu. A Argentína nikdy nebola nejakým môjim akože veľkým snom. Vlastne pravdu povediac, ja som o Argentíne dokopy ani nič nevedela v tom čase. Ja som si ani nevedela predstaviť, ako vyzerá ulica v Buenos Aires. Akože vôbec som nemala žiadne poňatie o Argentíne, o tej krajine. Takisto si asi nemusíme nič nahovárať. Vlastne, že čo sa týka tej školy v Argentíne, tak nešla som tam s nejakou víziou, že tam idem kvôli štúdiu, alebo že tá škola bude lepšia ako tá moja, alebo niečo také. Ale aj napriek tomu, že moja hlava sa absolútne nemala čoho chytiť, akože žiadneho nejakého dôvodu, že prečo ísť do Argentíny, asi okrem toho, že by som chcela hovoriť po španielsky. Proste mala som jednu silnú meditáciu a jednu silnú víziu. A na základe tejto jednej silnej vízie som podnikla kroky v tej fyzickej realite a ono to fakt fungovalo. Bez toho emočného náboja by som to možno nezvládla s takou ľahkosťou a s takým presvedčením a zároveň by som ani nevedela, že čo robiť. Čiže my keď naozaj cítime alebo dostávame informácie z toho sveta, z toho prasveta, ktorý tvorí, tak potom naozaj, keď sa tým riadíme, tak vieme sa naladiť a žiť lepšie tú fyzickú realitu. Pokiaľ sme v spojení s tým niečím vyšším, s tým, čo presahuje a s tým, čo tvorí a čo je napojené na tú esenciu života, na tú pratvorivú energiu, ktorá všetko tvorí. Ja som vlastne začala všade vidieť rôzne veci s Argentínou. Zrazu sa mi zdalo, že všade je niečo o Argentíne. A áno, niekto môže hovoriť, že je to retikulárny aktivačný systém, kedy sa na niečo začneme strašne sústrediť a my zrazu to všade vidíme. Napríklad sa začneme sústrediť na červené autá a zrazu máme pocit, že všade sú červené autá a že nikdy predtým sme ich toľko nevideli. Ale ja si nemyslím, že to bol tento prípad. Skôr si myslím, že ono ma to ako keby tak jemne začalo valcovať, alebo jemne sa mi to tak začínalo pripomínať. A ja som videla tie znamenia. A zároveň som si dala takú hru, ktorá mi veľmi fungovala. A povedala som si, že vesmír, ak naozaj idem do tej Argentíny, tak mi ukáž ružového motýľa. A ja som tých ružových motýľov videla naozaj veľa. A že tak nejak som sa vlastne s tým tak začala sama hrať. Že som vlastne mala tie znamenia a z tej reality a zároveň som stále cítila, že ono sa to fakt stane. A toto je teda nejaký príbeh toho, ako sa to vlastne celé stalo a znie to možno veľmi tak étericky a tak veľmi náladovo a naozaj akože počas toho pol roka som riešila aj rôzne papierovačky, jednak medzi školami, jednak víza a všetky takéto rôzne byrokratické procesy, ktoré boli veľmi vyčerpávajúce a stresujúce. A presne tieto znamenia a tieto pocity ma nejakým spôsobom držali v nejakom mojom presvedčení a v nejakej viere, že to dobre dopadne. A vtedy to boli naozaj také momenty, kedy ma to trochu už vedelo vlastne vyniesť z tej rovnováhy. Takže toto je príbeh vlastne, ako sa to celé začalo a odkiaľ premenila tá myšlienka alebo tá inšpirácia ísť. A keď sa na to teraz pozriem, tak je vlastne naozaj neskutočné, že toto všetko, všetkých týchto 9 mesiacov a všetkých tých ľudí, čo som videla, čo som sa nacestovala, čo som videla, čo som zažila, čo sa vo mne zmenilo, ako som sa ja zmenila a to všetko, čo sa stalo na základe toho, že ja som mala silný vnem v meditácii a na základe toho pocitu, že ja som cítila, že tam ma vedie moje srdce.
No, takže to by bol taký nejaký úvod do toho, ako sa to vlastne celé začalo. A ono, samozrejme, keby som tu chcela prebrať celú moju skúsenosť v Argentíne aj v ostatných krajinách Latinskej Ameriky, kde som bola aspoň nejaký čas, tak ono by to bolo určite na niekoľko podcastov a na veľmi veľa hodín, pretože sa tam toho stalo za tých necelých 9 mesiacov veľmi veľa a určite si myslím, že ešte v nejakých epizódach sa k tomuto obdobiu môjho života vrátim. Ale v tejto epizóde by som chcela možno tak porozprávať ešte o tom, čo mi tá Latinská Amerika dala, alebo v čom ako keby je ten najväčší rozdiel voči tomu, čo som poznala. Ja by som povedala, že celá tá Južná Amerika, tam naozaj tí ľudia inak fungujú a ono tam je tak trošku iný svet. V tom zmysle, že tam naozaj ľudia sú o mnoho viac spojení so svojím srdcom a sú o mnoho viac spokojnejší. Tak by som to nazvala. Že oni sú o mnoho viac spokojnejší so svojím životom a proste oni žijú viac v tej prítomnosti a viac v tom srdci. Až by som to nazvala, že oni tak tancujú dušami. Že oni jednoducho, to ich nastavenie je naozaj, alebo teda pre mňa bolo veľmi liečivé, pretože ja som tam, nehovoriac o tom, že ten prvý mesiac tam to vlastne vôbec ani nebolo dobre v tej Argentíne, pretože som tam prišla v najväčšej zime, bola tam tma, zima, mala som zlú izbu, nemala som tam žiadnych kamarátov a celý ten prvý mesiac bola taká čierna diera, ale potom mesiaci sa všetko začalo zlepšovať, vrátane toho počasia. A zrazu sa to vlastne celé začalo meniť a vtedy som začínala chápať, že wow, tak preto som tu prišla, lebo zrazu to začína byť strašne super. Ale aby som teda neodbáčala a vrátila by som sa teda naspäť k latinskej, alebo teda k tej takej energii, kolektívnej energii tej Južnej Ameriky, čo bolo asi prvé, čo som si všimla, bolo, že ja som tam začala byť o mnoho menej nervózna. Že tam tí ľudia, oni prirodzene sú o mnoho pokojnejší, o mnoho menej v strese. A to nie je, že napríklad Buenos Aires to je jedno veľké mesto, chaotické, ale tam tí ľudia proste tak neriešia. Aj keď majú dôvod byť nahnevaní alebo byť v strese, tak oni sú jednoducho, oni nevidia. Povedala by som to tak, že buď akože my Európania, alebo teda Slováci, alebo neviem, akože moja kultúra, my vlastne máme taký, neviem, či to je dar alebo prekliatie, ale jednoducho sme ako keby nastavení na to nájsť nejaký problém a ho vyriešiť. A tým, že vlastne stále hľadáme nejaký problém niekde, tak my máme tým pádom o mnoho viac dôvodov byť v strese alebo hľadať tie problémy. Zažila som fakt kopu situácií, kedy sa stalo niečo, že ja som hneď zbolkla a hneď som sa začala nasierať a hneď som začala proste riešiť. A tí ľudia okolo mňa boli úplne kľudní a absolútne tomu nedávali žiadnu energiu. A jednoducho ľudia v Argentíne alebo celkovo teda v tej Južnej Amerike oni majú toto veľmi dobre zmáknuté. Že oni nebudú riešiť blbosti, nebudú riešiť, že autobus meška 5 minút, čo teda len taká vsúka, ako funguje teda doprava v Buenos Aires a čo som počula, tak to je najviac organizovaná doprava v Južnej Amerike a to na mňa teda bolo akože veľmi voľné. Čo sa týka metra, tak metro teda funguje podobne ako u nás, že máte tam normálne displeje
s časom, kedy najbližšie príde metro. Ale čo sa týka autobusov, tak na autobusových zastávkach vy nemáte žiadne nejaké orarios, teda nemáte žiadne nejaký rozvrh alebo nejakú tabuľku s časmi, že kedy autobus príde. Hej, tam jednoducho vy prídete na tú zastávku, vy viete, že aký autobus tam chodí a aký smer a vy čakáte. A ten autobus buď príde za 5 minút, za 10 minút, za 15 minút, ale vy neviete. Ani tie časy na Google Maps veľakrát nesedeli. Jednoducho vy nemáte šancu sa nejak dozvedieť presný čas a keby aj ten presný čas existoval, tak určite ten autobus na čas nepríde. Takže vy prídete na tú zastávku a vy čakáte. A tam sa vlastne nikto neznervozňuje, nikto nemá nejakú emočnú reakciu voči tomu, že nevie, že kedy ten autobus príde a že koľko má čakať. Jednoducho tam je v nejakom zmysle by som to nazvala tak, že tam je taký chaos, že tí ľudia sú s tým chaosom tak v pokoji, že už to neriešia. Mám pocit, že vlastne potom, keď som sa vrátila naspäť do Európy a videla som tie časy tých autobusov, že 14.03, 14.09, 14.15, hej, že absolútne presné na minútu, tak mi to vlastne prišlo v niečom strašne vtipné. Že ako my ten čas dokážeme brať hrozne vážne. Pričom ten čas je naozaj že koncept. Je to nejaká metrika, na ktorej sme sa ako ľudia dohodli, že podľa toho budeme fungovať, ale ono to akože naozaj je skôr ľudský výmysel. A akože ten čas, alebo to ponímanie toho času v Latinskej Amerike, alebo teda v Argentíne, neviem, ako to mám formulovať, je naozaj úplne iný. Pretože tam 20 minút je teraz. Hej? Keď niekto povie teraz, tak to je približne plus 10, 15, 20 minút. Nikto to neberie tak vážne. A možno aj preto sú vlastne o mnoho viac kľudní a menej vystresovaní, pretože oni vlastne nefungujú podľa toho času. Hej? A toto som chcela povedať je, že zatiaľ čo ľudia tam sú v nejakom pokoji, v tom chaose a vlastne oni, akože ten chaos a to, že všetko mešká a proste nikdy sa nevie, že čo sa ako funguje, tak oni vlastne v tom chaose nejak ako keby prestanú riešiť a sú vlastne v pokoji s tým, že tie veci až tak nefungujú alebo že sú nepredvídateľné. Zatiaľ čo mám pocit, že my tu sa naozaj snažíme o takú nejakú dokonalosť a že stále všetko vlastne kontrolujeme, hej? Že chceme mať vlastne kontrolu nad tým, kedy príde autobus a keď meška 2 minúty, tak vlastne to je koniec sveta a ako sa to dovoluje meškať 2 minúty a čo sa zastalo a ja potom nestihnem kaderničku a už máme problémy a už to vlastne ide. A mám naozaj pocit, že z tej kontroly vychádza ten náš kolektívny stres a to kolektívne nastavenie toho naháňania sa za všetkým, pretože my chceme vlastne udržať tú kontrolu nad životom. A ako náhle niečo sa stane same od seba alebo sa stane nepredvídateľné, s čím naša myseľ nerátala, tak to je koniec sveta a musíme riešiť a zase len znervozňujeme a riešime a nadávame a sťažujeme sa a je to vlastne neustály kolobeh. Že naozaj mám pocit, že to, čo si pamätám, bolo, že ja som sa tam strašne uvoľnila. Že ja som naozaj cítila, že moja nervová sústava bola tam o mnoho pokojnejšia, ja som o mnoho menej riešila veci a bolo to pre mňa hrozne liečivé. A nemusela som tam brať žiadne adaptogény, žiadne CBDčka, žiadne proste tie doplnky výživy, ktoré u nás tak veľmi letia. Tam naozaj stačilo byť v tom kolektívnom poli ľudí, ktorí až tak neriešia tie veci a ktorí sú viac tej prítomnosti a menej v tej hlave. A ono nejak podvedome, keď to človek cíti, že tí ľudia okolo vás sú v pokoji a viac sú takí vyčilovaní, tak aj vy ste zrazu takí. A toto je niečo, čo mi neskutočne chýba aj teraz. Ja som teda doma asi mesiac a naozaj cítim, že odkedy som sa vrátila, tak to je, že mi presne nabiehajú také tie staré programy, že ja som taká, čo strašne teraz riešim ten čas, že aby všetko bolo na čas, aby som niečo stihla. Určite sa o mnoho viac aj porovnávam, pretože mám pocit, že v tej
že v tej Argentíne som sa tak neporovnávala, pretože tam jednoducho sú tí ľudia viac spokojnejší sami so sebou a celkovo tam tá spoločnosť alebo takéto nejaké mentálne nastavenie nie je tak ambiciózne. Nazvala by som to, že oni sú viac žijú tak komunitne, že viac žijú pre tie vzťahy a pre takú nejakú prítomnú spokojnosť a pre také malé pôžitky, hej, že pre nejaké, ja neviem, že ísť spolu do parku, užiť si spolu maté, užiť si spolu nejaké dobré jedlo, jednoducho fakt byť tak viac tu a teraz. Zatiaľ, čo my tu sa naozaj snažíme stále niečo dosahovať, snažíme sa stále niečo získať, mať dosť peňazí, mať titul, mať dobré auto, mať dobré postavenie, dobre sa obliekať, vyzerať dobre a jednoducho tá ambicióznosť podľa mňa u nich nie je až tak silná. Tým zároveň nechcem teraz hovoriť, že ako my tu hrozne zle žijeme, pretože samozrejme aj tá naša spoločnosť má svoje postavenie a má svoju dôležitosť, ktorá veľmi pomohla v chode všetkého. Nechcem tým vôbec nejakým spôsobom vlastne vykresľovať, že títo sú lepšie, títo sú horší, pretože sú to skôr také dva iné svety, ktoré fungujú úplne inak a majú svoje úplne iné klady a úplne iné zápory. A momentálne teda skôr hovorím to, čo sa mi na tej Latinskej Amerike páčilo. A čo bolo veľmi pozitívne, bolo presne toto, že som si uvedomila, že tam tí ľudia majú úplne inak mentálne nastavenie a aj tak žijú. A aj tak fungujú a robia tie isté veci, čo my, ale majú menej stresu. Takže to je nejaké moje pozorovanie. A to teda hovorím, že ja som bola v Buenos Aires, čo je teda mesto. Takže akože nehovorím, že Argentína, tam veľa vecí nefunguje, veľa vecí tam je naozaj hrozne nezorganizovaných a je to niekedy strašný pain. Ale v tomto to bolo pre mňa naozaj veľmi liečivé. Vlastne nestresovať, neporovnávať sa, nehnať sa. A ja som naozaj neviem, tak možno po tých 2 mesiacoch som fakt nabehala na tiež taký väčší pokoj a uvedomila som si, že ja sa menej porovnávam, že ja sa menej nejak bičujem myšlienkami, že si menej vyčítam veci, čo som ešte nespravila, čo som ešte nedosiahla. A bolo to pre mňa naozaj veľmi liečivé a veľmi také vlastne obohacujúce vnímať aj to, že ako sa mne zmenilo rozmýšľanie len na základe toho, že som bola v inej spoločnosti. Takže to je tiež niečo, nad čím sa veľakrát zamýšľam teraz, keď som naspäť, že my naozaj fungujeme v takom nejakom silnom mentálnom koncepte času, úspechu, života, reality. Nejakým spôsobom ako keby živíme ten mechanizmus alebo ten systém toho rozmýšľania. A aj napriek tomu, že nás ten systém dosť ničí. Ničí nás mentálne, fyzicky, ideme do hroznej prepracovanosti, do únavy, do stresu, do nespokojnosti. A my si vlastne ani nevieme uvedomiť, že ako to je nezdravé a ako nám to vlastne ničí aj tú našu psychiku, aj to naše telo a predovšetkým nám to ničí tú prítomnosť, pretože my sme proste tak odpojení tu v Európe alebo tu na Slovensku, akokoľvek to nazveme, my sme vlastne tak odpojení od tej prítomnosti a od tých malých pôžitkov, že my to ani nevnímame. Že my vlastne, že ten náš fokus mentálny je iba na také tie veľké veci, na tie ambiciozne veci a napríklad veľmi mi chýba aj tá komunita alebo tá komunitnosť, aká v tej Argentíne je. Pretože tam naozaj jednak žijú tak nielen že rodine, v tom zmysle tá komunitnosť, ale aj v tom zmysle, že mám pocit, že sú takí viac, že žijú, ako to mám povedať. No, dobre, dám taký príklad. V Argentíne majú maté. Maté je taký nápoj, ja by som to teda asi nazvala, alebo priblížila, že je to také niečo, je to taká bylina, ktorá sa zalieva horúcou vodou, takže povedzme, že je to niečo také ako zelený čaj, ale teraz to akože veľmi, veľmi znehodnocujem, pretože to nie je zelený čaj, je to maté, ale pre predstavu je to niečo také, je to jednoducho bylina.
ktorá sa pije predovšetkým v Argentíne. Je to vlastne národný nápoj, tam to pijú všetci. A majú na to také špeciálne maté hrnčeky, ktoré vyzerajú ako také stredoveké, také malé kotlíky, neviem, ako to mám nazvať. Kľudne si to vygooglite a pijú to so slámkami a je to okolo celého toho pitia maté taký rituál, ako to správne pripraviť, ako to správne nasypať, ako to správne zaliať. A vlastne zaujímavosťou je, že oni to pijú tak, že máte pohár a slámku a vy to vlastne zalejete vodou, vy sa napijete a vy ten istý pohár a tú istú slamku podáte vedľa seba. A buď to dáte v kruhu kamarátov, že každý pije z tej istej slamky z toho istého pohára, alebo akože viac, keď som videla, že to naozaj dáte aj tak, ja neviem, povedzme, že ste v škole a nedáte to úplne spolužiakovi, ale niekomu, kto je vedľa vás, hej? Že jednoducho dáte to aj nejakému možno viac cudziemu človeku. Aj mne niekoľko ľudí ponúklo mate v škole a ja som tých ľudí vlastne ani nepoznala, že kto to je. A toto je taký nejaký možno taký náznak toho, že tá komunitnosť a tá otvorenosť voči druhým ľuďom tam je o mnoho väčšia. Aj celkovo tí Argentínčania sú takí hrejví, takí otvorení, takí komunikatívni, sú vám ochotní pomôcť a jednoducho viac sú otvorení tým ľuďom okolo seba, ako keby viac žijú pre tú komunitu. Tak by som to asi nazvala. Takže, aby som to nejak tak zhrnula, tak to žitie v tej komunite a mať iný pojem o tom, čo je čas, alebo tá iná orientácia v čase, bolo niečo, čo bolo určite najprv pre mňa vlastne zvláštne, ale potom, keď som si na to navykla, tak mi to vlastne veľmi uľahčilo život. A naopak, keď som sa vrátila naspäť domov, tak som si uvedomila, ako veľmi mi to chýba. A že určite by som chcela byť viac kľudná a menej riešiť čas, ale mám pocit, že v tejto našej spoločnosti to nie vždy takto funguje. A že to prostredie nás naozaj vie buď veľmi vyzdvihnúť a uvoľniť, alebo naopak veľmi vystresovať a veľmi stiahnuť. Takže toto bola taká nejaká moja veľmi veľká lekcia o tom cestovaní alebo o tej úplne inej kultúre. Celkovo však, keď si tak vybavím tých mojich 9 mesiacov, skoro 9 mesiacov v Latinskej Amerike, tak je to niečo, za čo pociťujem neskutočnú vďačnosť. A je to naozaj niečo, čo by sa nebolo stalo, keby som neverila tomu, čo cítim. A pretože samozrejme ja som najprv vôbec netušila, prečo mám ísť ja do Argentíny, pretože ja som vôbec nemala podnetie o tom, že čo kto je Argentína, aký tam je prezident, ako tam vyzerajú ulice. Ja som o Argentíne vlastne nevedela dokopy nič. Až potom, keď som tam bola už nejaký čas, som si vlastne uvedomila, že ja som tam presne potrebovala ísť. Že to nebolo možno niečo, čo som vyslovene, že vedome chcela, ale niečo, čo som potrebovala a niečo, čo Argentína má vo vlajke také slnko, argentínske slnko a ja mám vlastne pocit, že ono metaforicky takéto slnko zasvietilo na môj život, keď som tam bola, pretože ja som tam bola tak vlastne požehnaná. Mne to bolo celé tak požehnané, že síce ten prvý mesiac bol úplne zlý, víza boli komplikované, neskoršie víza, druhé, čo som riešila, ani nebudem komentovať. Ale ide o to, že stretla som tam vlastne úžasných ľudí, nielen z Argentíny, ale aj z rôznych iných krajín, naozaj z celého sveta. A ja som tam naozaj nesetla jedného zlého človeka. A ja som tam nemala nejakú zlú traumatickú skúsenosť. Celkovo, čo sa týka bezpečnosti, tak Argentína je naozaj asi najbezpečnejšia krajina Južnej Ameriky, aj Buenos Aires ako mesto
som sa tam nikdy, možno na začiatku áno, ale potom, keď som vlastne opadli také nejaké koncepty o Latinskej Amerike, že je to nebezpečné a sú tam drogy a neviem čo, a dílery a mafie, tak vlastne ja som tú Ameriku, vlastne Latinskú Ameriku vnímala skrz nejakú tú európsku optiku, ako my vnímame ten kus sveta, že je to niečo proste chudobné, kde sú drogy, je tam nebezpečie, vďaka Bohu, že sme sa tam nenarodili a neviem čo a proste samozrejme ten prvý mesiac som sa bála chodiť sama po ulici, hlavne večer a tak, lebo som mala vlastne do 10. večer som mala školu. Ale vlastne potom, keď som si na to zvykla, uvedomila som si, že to je bezpečné a že pokiaľ nebudem chodiť po vyslovene nejakých nebezpečných štvrtiach a nebudem zbytočne riskovať, tak sa mi nič nestane. Nikto mi tam ani nič neukradol. Poznám ľudí, ktorým bol ukradnutý mobil, ale mne sa tam naozaj nič negatívne nestalo. Rok predtým mňa okradli vo Francúzsku a v Latinskej Amerike sa mi nič nestalo 9 mesiacov, takže naozaj ja som tam mala jednu extrémne pozitívnu skúsenosť a samozrejme veľmi to záleží na tom, že kde sa pohybujete, aké máte nastavenie, ale hovorím, ja som sa tam vlastne cítila bezpečne a nič negatívne sa mi tam nestalo. A spoznala som tam úžasných ľudí, mala som tam naozaj na viacerých úrovniach. Ja som sa tam vlastne vyliečila, pretože aj to, že som vlastne prišla sama na úplne iný kontinent, sama so sebou, tak ja som sa tam vlastne, vy keď ste vykorenení z toho svojho prostredia a toto podľa mňa, respektíve pre mňa bolo teraz, keď to tak vidím, tak to bolo strašne dôležité a liečivé, že som sa vykorenila z toho prostredia, v ktorom som bola a išla som úplne na nové ihrisko. A naozaj, keď ste sami na opačnom konci sveta v inej krajine a ste odkazaní na seba, na svoje schopnosti, na svoje jazykové vedomosti, na svoju osobnosť, na to, čo viete, tak vo vás sa aktivujú také vnútorné sily, o ktorých ani netušíte, že vo vás driemu. Vo vás sa schovávajú takí silní draci, o ktorých ani len netušíte, pokiaľ nie ste vyzvaní k tomu, aby ste ich vypustili von. A naozaj to, že som sa o seba dokázala postarať v rôznych záťažových situáciách, vybaviť rôzne veci, jednoducho pohybovať sa v cudzom prostredí, nájsť si úplne, vlastne začať úplne od nuly, hej, že nájsť si svojich prvých ľudí, vybudovať si nejakú rutinu, spoznávať nové mesto, kultúru, nejak si proste nájsť ten svoj kruh ľudí. Naozaj, keď tam začnete od nuly, tak vybudovalo to vo mne obrovskú nejaké sebavedomie a zároveň nejakú aj sebahodnotu, že ja viem, že ja to dokážem, že riešila som v Argentíne aj dosť závažné také papierové vybavovačky ohľadom víz a naozaj sa to bolo to fakt akože náročné, takže som chodila aj po rôznych úradoch a vlastne aj toto, aj napriek tomu, že to je skúsenosť, na ktorú nerada spomínam, ale bolo to vlastne súčasťou toho budovania mňa. Hej? A bolo to niečo, čo mňa hrozne scelilo a ukázalo mi, že aha, ty si o sebe myslela, že ty by si toto nikdy nezvládla, ale ty si to zvládla. A naozaj ja som veľmi introvertný človek a čo som sa teda dozvedela, tak dosť na ľudí, ktorí ma nepoznajú, tak na nich pôsobím dosť tak chladne a uzavreto. A ja som naozaj nešla na tento Erasmus s nejakou vidinou, že tam budem mať party život a že si tam nájdem kopu kamarátov, pretože ja som o sebe neverila, že som toho schopná. Ale vo výsledku som tam stretla naozaj obrovské množstvo ľudí a spravila som sa tam veľmi veľa priateľstiev.
A kebyže toto neabsolvujem, tak dodnes žijem v nejakom presvedčení, že toto by som nikdy nezvládla a že toto vlastne nie som ja. A uvedomila som si, že aj toto som ja, len som nikdy ako keby nebola nutená v sebe nejak pootvárať také tie komnaty nejakej socializácie alebo nejakej viery v ľudí, že nejak som aj začala viac dôverovať cudzým ľuďom tým pádom. A naozaj mi ten pobyt ukázal, že ja som niekto iný, za koho som sa považovala a že som schopná viacerých vecí, o akých som sebe verila alebo neverila. Čiže v tomto to bolo pre mňa veľmi liečivé, že som sa na seba vlastne začala pozerať inými očami a aj tým, že som spoznala neskutočné množstvo ľudí, ktorí o vás vlastne nič nevedia. Vy stretnete človeka, ktorý ani nevie, čo je Slovensko, takže nemá ani len nejakú predstavu o tej kultúre alebo tak, alebo nejakom politickom nastavení krajiny a nijak vás vlastne nemá ako súdiť. Takže ja som bola pre veľmi veľa ľudí vlastne úplne, že čistá strana, blank page a jednoducho, keď ste pre niekoho blank page, tak on naozaj na vás pozerá inak. A mňa to, že veľmi veľa ľudí ma vnímalo len za to, kým som bola v tom danom období alebo v tej danej chvíli. Vďaka tomu som sa ja na seba začala pozerať inak a začala som ako keby sa menej súdiť a menej hovoriť o sebe iný príbeh. Hovoriť o sebe príbeh, ktorý zodpoveda tej mojej súčasnej verzii. Začala som sa na seba ja inak pozerať. Menej súdiaco, menej možno nejak prísne, menej kriticky. Vlastne nikto o vás nevie tú vašu minulosť, nikto nevie tie nejaké vaše boliestky, traumy, to, čo sa vám nepodarilo, nejaké možno vaše komplexy. Oni vás naozaj, tí ľudia vnímajú to, kým ste tu a teraz. A mne to vlastne v niečom veľmi pomohlo, že sa na mňa tí ľudia pozerali očami nejakého dostatku, očami nejakej zvedavosti a očami, že som dosť tu a teraz. V tej chvíli, v ktorej som s nimi. A naozaj to prostredie, keďže som bola obklopená takýmito ľuďmi, ktorí na mňa pozerali takým liečivým pohľadom, tak aj ja som sa na seba tak začala pozerať, že vlastne som dosť tu a taká, aká som teraz, že sa vlastne nemusím súdiť za to, čo vyšlo, čo nevyšlo, že sa nemusím nejak definovať na základe toho, aká som bola, keď som bola malá, alebo aká som bola, keď som bola na základnej škole. A naozaj som sa začala vnímať z tej prítomnosti, že kým som tu a teraz. A toto je naozaj cvičenie, ktoré odporúčam každému sa trošku ako keby vykoreniť z tej svojej vízie a z toho seba pohľadu a pozrieť sa na seba očami cudzieho človeka, ktorý vás nemá na základe čoho odsúdiť, nevie o vás veci, ktoré proste vy nemáte napísané na čele to, aké ste mali detstvo. Nemáte napísané na čele to, na aké školy ste chodili, akých máte rodičov, odkiaľ ste. Nemáte napísané na čele to, za čo sa vy najviac súdite, za čo sa hanbíte. To sú naozaj veci, ktoré máte len vy v sebe vnútri a na základe ktorých si vy o sebe hovoríte nejaký príbeh, ktorý je len vlastne vašim príbehom, vašou verziou vás seba samých. A pokiaľ stretnete človeka alebo ľudí, ktorí tieto veci o vás nevedia, tak myslia si o vás úplne iný príbeh a na základe toho sa k vám tak aj správajú, tak vy si uvedomíte, že to naozaj nie je o tom, že vy o sebe vlastne nepoznáte ten najviac pravdivý príbeh. Vy o sebe vlastne tiež len rozprávate príbeh z vášho uhlu pohľadu, ale to neznamená, že je pravdivý alebo že je najviac pravdivý. A toto mi veľmi pomohlo nejak dospieť k nejakým úvahám o osobnosti, že vlastne aj osobnosť je iba koncept. Je to vlastne zmes príbehov, ktoré si o nás rozprávame a ktorým veríme a tým, že ich veríme, tak ich vlastne dokazujeme, že to je pravda. Ale keby ste naozaj boli vykorenení z toho vášho prostredia a vsedení do úplne iného prostredia, tak si uvedomíte, že vy ste vlastne niekto iný, kým ste niekým úplne iným, kým ste verili, že ste.
A toto bola pre mňa extrémne liečivá skúsenosť. Pozerať sa na seba očami lásky a dostatku a toho, že som schopná a toho, že mám čo dať a toho, že som zaujímavá a toho, že som schopná si nájsť kamarátov a toho, že som neviem, že mám čo vlastne ponúknuť, alebo že som niekým zaujímavým, s kým sa človek chce baviť. A naozaj takéto veci sa mi vlastne pomaličky začali nejakým spôsobom liečiť. A myslím si, že tí ľudia, ktorých som tam stretla, naozaj nemajú ani tušenie, akého veľkého alebo výrazného liečenia boli súčasťou v mojom živote. Takže za to im budem vlastne navždy vďačná. A okrem týchto rôznych uvedomení a zmien na osobnej úrovni som videla svet a naozaj som videla o mnoho viac, ako som dúfala, že uvidím. Ono vlastne, čo je dosť podstatné povedať, je aj to, že ja som pôvodne išla na ten Erasmus na 1 semester, ale počas toho som dostala e-mail zo školy, že je možnosť, že by som si to predĺžila o ďalší semester. Takže som to predĺžila o ďalší semester a mala som tam byť na rok, lenže to sa nepodarilo. Takže nakoniec som tam bola dlhšie ako 1 semester, ale kratšie ako na 2 semestre. A v skratke, prečo sa to nepodarilo, bolo to, že mi nevyšlo predĺženie víz. Takže to bol naozaj... Ani sa mi nechce to vysvetľovať, pretože je to extrémne nudné, ale jednoducho tento nejaký proces papierovačiek nevyšiel tak, ako mal. Takže kvôli tomu ma škola nevedela zapísať na 2. semester a tým potom som sa musela vrátiť. Takže nakoniec som tam bola dlhšie ako 1 semester, ale kratšie ako 1 akademický rok. A naspäť k tomu cestovaniu, takže vlastne po tom semestri, počas semestru som vlastne cestovala do Patagónie na 5 dní, do Čubutu, kde som videla veľryby, kde je vlastne veľmi živý, živočišný svet, kde sú veľryby, kosatky, tulene, mrože, tučniaky a tak ďalej. A to bolo naozaj nádherné. Naozaj Argentína je tak rôznorodá, pretože jednak je to obrovská krajina a v Argentíne viete ísť na nebeské vodopády, ktoré sa volajú Iguazu, ktoré sú úplne na severe pri hraniciach s Brazíliou. A tieto vodopády sú vlastne už nejakým začiatkom pralesa. Takže je tam vlastne aj prales a takéto vlhko. Zároveň Argentína má hory, má púšť, má ľadovec úplne na juhu, kde je Calafate a potom aj ohňová zem. A jednoducho tá Argentína má naozaj všetko. Takže precestovala som, nevidela som úplne všetko z Argentíny, ale bola som na naozaj nádherných miestach. A okrem toho sa mi teda podarilo navštíviť aj Peru na 8 dní a splnila som si svoj sen o Machu Picchu. A bola som aj na 3 či 4 dní v Uruguayi a potom na záver som bola ešte 2 týždne v Brazílii. Takže tieto cestovateľské pute tu asi teraz nejdem úplne líčiť, ale chcem len to povedať, že naozaj som z tej Latinskej Ameriky videla o mnoho viac, ako som na tom začiatku dúfala, že uvidím. A ma zaplavuje obrovská vďačnosť za to všetko, pretože naozaj nechcem znieť ako klišé, ale ani v najdivokejších snoch by som nedúfala, že toľko toho uvidím a precestujem, keby ste sa ma na to opýtali pred odjazdom do Argentíny, pretože už len samotná Argentína je niečo nové a veľké a naozaj som nedúfala, že jednak, že sa stále našli nejakí ľudia, s ktorými som cestovala niekde a neviem, či by som bola taká odvážna cestovať do týchto krajín úplne sama. Čiže celé to bolo tak krásne zosynchronizované, že stále sa niekto našiel alebo niekto ku mne prišiel a sme niekde šli spolu a vlastne ani na jednej ceste som nebola, že sama. To je kapitola môjho života, za ktorú budem navždy vďačná. A ono aj napriek tomu, že to bolo naozaj úžasné a skvelé a vlastne len, nechcem povedať, aby to bolo
takej čierno-biele, ale naozaj to bolo výrazne pozitívna skúsenosť a možno by som povedala, že aj najšťastnejšie mesiace v mojom živote, kedy som naozaj bola v čírej prítomnosti v spoznávaní sveta a neriešila som, že čo bude za rok, za 5 rokov, neriešila som, fakt som len žila a bola v tej prítomnosti a nezaťažovala som moju myseľ otázkami, že čo budem robiť za 5 rokov a neporovnávala som sa s cudzými ľuďmi. Jednoducho som ako keby nemala v hlave ten negatívny balast a fakt som proste si užívala to, čo je tu a teraz naplno a možno aj preto to bolo tak šťastné obdobie, pretože som mentálne bola viac nastavená na tú prítomnosť. Takže aj napriek tomu, že to bolo naozaj skvelé, ten život mi vlastne začal tak trošku ukazovať, že sa blíži koniec. A to sa začalo kryštalizovať tým, že som nedostala, že sa vlastne to predĺženie tých študijných víz sa začalo komplikovať. Naozaj sa to skomplikovalo tak absurdne, že som si hovorila, že to ani nemôže byť náhoda. Že toto proste nejakým spôsobom tomu nie je dopriate, že aby to bolo. Že ja tu asi fakt nemám zostávať. Samozrejme, toto som nepríjmala, že zo dňa na deň a k takémuto nejakému vyjadreniu som nedospela z týždeň na týždeň. To bol naozaj asi mesiac a pol absolútnej neistoty, kedy som nevedela, že či tu zostávam, že či v Argentíne zostávam ešte ďalší 4-5 mesiacov, alebo že či za 2 týždne idem domov, že ja som absolútne nevedela, že čo bude. A bol to samozrejme proces prijatia toho, že je to nejaký škrt cez rozpočet, že neviem, čo bude so mnou, neviem, ako to dopadne, že to vlastne vôbec nie je v mojich rukách. A bol to samozrejme proces, pretože ja som tam mala nejaké očakávania od toho, že proste nejakým spôsobom som bola nastavená, že ďalších 4-5 mesiacov som ešte v Argentíne. A je to zraz úplne iná realita vrátiť sa domov. Ale zároveň musím uznať, že ja som tak nejak vnútorne, tak ako som na začiatku cítila, že mám do tej Argentíny ísť určite, a že ma tam niečo ťahá, aj keď tomu nerozumiem a že tam mám ísť a že proste tomu je dopriaté z vesmíru. Tak takto som na konci vlastne cítila, že niečo nie je dobré a už som tam nebola taká šťastná ako predtým. Veľa ľudí a veľa kamarátov mi aj odišlo, pretože tam boli na kratšie a ja som bola fakt už extrémne unavená z neustálých nových interakcií s ľuďmi. Ja som tam teda bola primárne so zahraničnými ľuďmi, viac ako s Argentínčanmi. A tí ľudia proste stále prídu, odídu a bola som z toho nesmierne unavená, proste stretávať sa s ľuďmi, investovať do toho nejakú energiu a za nejaký čas ti povedia bye a jednoducho odídu a teda zase príde niekto nový a zase začať to isté. A bolo to pre mňa hrozne už energeticky a emočne náročné stále sa s niekým novým zoznamovať a potom ho zase nechať ísť a potom zase príde niekto nový a jednoducho už mala som pocit, že tie moje krídla už boli veľmi ťažké, že už som sa že tie moje krídla, ktorými som lietala, spoznávala svet a ľudí, že už som bola strašne unavená a že už som chcela pristať, že už ma trošku volala aj domov. Už som aj cítila, že mi chýba príroda, že mi chýbajú slovenské lesy, že mi chýba rodina, že mi chýba náš pes, naša mačka, že už mi chýbajú fakt také ten domov a tie korene a cítila som, že už som unavená z toho lietania a cestovania a spoznávania a že potrebujem pristať naspäť domov na zem a oddychnúť si a zintegrovať to všetko, čo som zažila. Takže vlastne sa to začalo rúcať aj v tom hmotnom svete, že tie víza začali škrípať a zároveň ja som aj vnútorne začala pociťovať, že už tam nie som taká šťastná a že sa mi cnie a že chcem ísť zase domov. A ono vlastne sa to vlastne ukončilo teda predčasne, že som sa vrátila koncom apríla som sa vrátila domov a bol to teda šok, aj napriek tomu, že som sa tešila domov, tak bol to šok a stále asi tak trošku zvykám na nás, zároveň vnímam nás za s novými očami, aj Slovensko, aj mentalitu, aj ľudí, aj jazyk, aj všetko, pretože vlastne tých 8 mesiacov som
bola vykorenená a teraz som sa opäť zakorenila a to všetko staré je vlastne, síce je to stále také isté, ale ja som iná a vlastne cítila som, že no je to asi taký ten bežný fenomén toho, že keď sa vrátite z tých ciest a vy sa vrátite do toho starého miesta k tým istým ľuďom a všetko je také isté, ale vy ste zmenení a vy jednoducho už inak vnímate veci. Už niektorí ľudia s vami možno až tak nerezonujú. Zas napríklad iní možno rezonujú viac. Napríklad niektoré návyky alebo to, ako žijete, ako rozmýšľate, cítite, že to už nie je vaše, že to už nechcete. Máte inú víziu pre život. Jednoducho je to úplne v niečom taký veľmi osamelý pocit, že sa vrátite do domova, ale vy sa tam cítite cudzo. Alebo sa vrátite k familiárnym veciam, miestam, osobám a vy cítite, že toto už nie je ono. A je to zás opäť nejaké budovanie svojho života a svojej verzie na novo. Takže to je ďalší proces a nejaká ďalšia etapa, ktorá ma asi čaká. No a aby som vlastne ešte nejak premostila k tej psychéme, tak vlastne koncom asi posledné 2 mesiace, keď som bola v Argentíne a to už bolo to obdobie tak trochu tej neistoty, že čo bude s tými vízami a už som nevedela, že vlastne čo sa deje, tak som opäť meditovala. A v meditácii som mala víziu toho, ako mám podcast. A neviem ani, čo mám k tomu povedať, pretože tie meditácie u mňa sú naozaj silné a dosť mi riadia život. Ja som najprv bola, keď som to videla, alebo respektíve po tej meditácii som bola, že no tak to asi nie, alebo neviem si to predstaviť. Ale čím viac som nechávala ten nápad nejak vsiaknúť do mojej mysle a som ho nejak pomalečky začala príjmať, tak som si uvedomila, že vlastne by sa to možno aj dalo. A nejakým spôsobom som si nejak začala navýkať na tú myšlienku, že by som mohla mať podcast. A takisto aj názov Psychéma mi prišiel v jednu rannú meditáciu. A tiež som tomu názvu vlastne nerozumela, že čo to znamená a nejak spätne som sa nalaďovala na ten názov, že či to znie dobre, či to neznie dobre. Čiže nejakým spôsobom som aj napriek tomu, že už sa niečo končilo a bola som v neistote, tak opäť mi ten vnútorný svet dával nejaké nové nápady a nové vnemy a nové túžby začať niečo nové. A ten pocit radosti, aký som mala, keď som myslela na to, že by som mala podcast, sa veľmi podobal tomu pocitu, keď som myslela na to, že by som išla do tej Argentíny. A takisto aj logo má vlastne takého oranžovo-ružového motýľa a takisto ružový motýľ ma sprevádzal predtým, keď som do tej Argentíny išla a videla som ho na rôznych miestach a brala som to ako znamenie. Takže naozaj mám pocit, že táto kapitola môjho života mala taký začiatok a koniec a nejakým spôsobom to veľmi ovplyvnilo to, kde som teraz a kam ešte smerujem. A že naozaj to bol taký cyklus plný znamení a plný dobrodružstva. Takže neviem, takto by som asi nejak zhodnotila alebo tak by som vám nejako priblížila tú kapitolu môjho života. Samozrejme by som mohla o Latinskej Amerike, o cestovaní, o rôznych príhodách hovoriť hodiny, ale pre tento účel a pre túto epizódu som sa rozhodla hovoriť o týchto nejakých kúskoch. A samozrejme, ak by vás to viac zaujímalo, alebo ak by ste mali na mňa nejaké otázky, tak mi kľudne dajte vedieť. A takisto budem rada, ak mi dáte vedieť, že ako sa vám táto epizóda páčila, či to bolo prínosné a zaujímavé. Mňa to veľmi bavilo nahrávať. Takže vám ďakujem za počúvanie. A nezabudnite nasledovať volanie vášho srdca, pretože vás to môže zaviesť na miesta, o ktorých ste nikdy ani nedúfali a k ľuďom, ktorí vás navždy zmenia. Ahojte.